Čaute, moje meno je Peter Čonka, som profesionálny kajakár, jazdím freestyle na divokej vode. Ahojte, moje meno je Peťo Brichta a som profesionálny športový fotograf. Pred pár rokmi som práve tu na divokej vode spoznal Peťa Čonku, keď som mal možnosť fotiť mu majstrovstvá Európy vo freestyle kajaku. Už vtedy som si umiestnil jeden blesk a vznikli veľmi zaujímavé fotografie. Práve v tom momente vznikla myšlienka nafotiť viacerých športovcov práve v noci. Peťo ma oslovil, že by sme mali natočiť alebo spraviť teda také nočné fotenie. Mne to prišlo celkom zaujímavé, ale keď povedal, že v novembri a ešte k tomu, aby to bolo teda fotené z vody, aby to zaujímavo vyzeralo, tak som si povedal, že áno, jasné, bude to celkom zaujímavý nápad, lebo je to aj trošku crazy.